Dámy a páni, slovenské domácnosti budú na systém ETS-2 doplácať najviac v celej Európskej únii hneď po poľských. Toto nie je tvrdenie nejakých dezolátov, ale rešpektovanej nemeckej Bertelsmannovej nadácie. Len tento týždeň sa členom jej najvyššieho orgánu stal uznávaný ekonóm a bývalý vicepremiér Severného Poríňa Vestfálska profesor Andreas Pinkwart. A práve táto nadácia vypočítala, že systém ETS-2 zdvihne iba priame náklady na vykurovanie domov či bytov u nás o takmer 300 eur. Nadácia pritom rátala s výrazne nižšou cenou emisných povoleniek oproti ich aktuálnej trhovej hodnote a venovala sa výlučne dopadom na vykurovanie, nie na ceny pohonných hmôt. Šokujúci je najmä obrovský rozdiel medzi západnou a východnou Európou. V Nemecku a ďalších západných a severných členských štátoch náklady vzrastú v priemere o 17 eur na domácnosť. V Portugalsku, Írsku, Dánsku a Švédsku by vykurovanie mohlo byť dokonca lacnejšie, píšu experti Bertelsmannovej nadácie. Zavedenie systému ETS-2 spôsobí na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách cenový šok, lebo cenu uhlíka nemáme, sme viac závislí na plyne a najmä naše domácnosti sú chudobnejšie. Podľa nadácie by mohli náklady na vykurovanie u nás stúpnuť dokonca aj o 700 eur na domácnosť, ak by cena emisných povoleniek vysoko prekročila očakávania Európskej komisie. Ani nemeckí experti totiž neveria v cenu 40 až 45 eur za tonu, o ktorej básni Brusel. Takže aj pri tých najnižších prepočtoch rátali minimálne so 60 eurami. Štúdia dôrazne upozorňuje, že do problémov sa dostanú aj chudobné domácnosti zo západoeurópskych krajín, lenže najviac ich máme práve my na východe. Tých 10% domácností, ktoré čelia najväčšej záťaži, zarába len približne polovicu priemerného príjmu. Mnohí z nich bývajú v rodinných domoch a veľkú časť členov týchto domácností tvoria ženy, respektíve dôchodcovia. Tieto domácnosti sa najčastejšie vyskytujú na Slovensku, v Maďarsku, Rumunsku a Poľsku. Je pravda, že týmto domácnostiam má pomôcť tzv. Sociálno-klimatický fond, a to na základe národných sociálno-klimatických plánov. Hotový je už aj slovenský na úrade podpredsedu vlády, ktorý momentálne vedie Tomáš Drucker, lenže v skutočnosti sa Eurokomisia zatiaľ zaoberala len 5 týmito plánmi. No dobre, ak by ich nepredložili 2 či 3 členské štáty, mohli by sme povedať, že chyba je v nich, ale ak to neurobili 3/4 z európskej 27, tak to už je systémový problém a ten systém nastavili v Bruseli. Napokon aj expertka Bertelsmannovej nadácie Sára Hagemanová varuje, že, citujem, príjmy z poplatkov za emisie nebudú postačovať na podporu rozsiahleho prechodu na klimaticky šetrné alternatívy, ako sú tepelné čerpadlá. Na to budú potrebné ďalšie programy financované členskými štátmi. Takže časť príjmov z ETS-2 poputuje do európskeho rozpočtu, z neho do zbrojárskych korporácií a na zbrane pre Ukrajinu, ale my musíme z nášho vlastného štátneho rozpočtu pomáhať chudobnejším domácnostiam kvôli zavedeniu ETS-2. Bruselské. Úžasné. Od začiatku svojej kandidatúry do Europarlamentu otvorene hovorím, upozorňujem a varujem pred týmto bohapustým a navyše sociálne nespravodlivým nezmyslom. Hoci tu v tomto volebnom období chýba viac takýchto poslancov, podarilo sa nám aspoň oddialiť jeho spustenie, čo nám poskytlo viac času na jeho nahradenie systémom, ktorý by našej klíme reálne pomohol a neuvrhol by našich pracujúcich a ich rodiny, našich zdravotne znevýhodnených a penzistov do väčšej chudoby. Budem sa tejto téme venovať naďalej a naďalej budem presadzovať zohľadňovanie sociálnych potrieb pracujúcich a ich rodín, lebo som vašim hlasom v Európe, dámy a páni.